Jedinému MCU filmu, ktorý bude mať tento rok premiéru v kinách, sa začína marketingová kampaň. A tá odštartovala prvým posterom, ktorý je skvelý, a potom trailerom, ktorý mi šepká: naskoč na ten hype train, poďme, skáč. Ale poďme si rozobrať, čo sme v traileri videli. Ako prvé nás čaká záber z Vadeových narodenín, kde vidíme všetkých šťastných a pokope. Ak sa čudujete, prečo všetci žijú, tak na konci druhého dielu Deadpoola Deadpool zachránil všetkých. Zachrána všetkých cestovaním čase. Čiže vidíme tu jeho priateľov, čakal som možno aj Weasla a Cabla, ale možno je to nejaký problém, keď v MCU je Thanos, vo Fox Universe je Cable a možno nechceli miasť fanúšikov, alebo ho pre tento trailer skrýli. A toto je práve dôvod, prečo prišla TVA. Dostaneme záber na jednotku TVA, krásnej zbroji, fakt vyzerá úžasne. Áno, samozrejme si prišli pre Vadea, keďže Wade sa hral s časom, aby zachránil svojich blízkych. A máme tu aj prvý vtip a aj pohľad dozadu, práve pegging. Whoa. Is that supposed to be scary? Pegging isn't new for me, friendo, but it is for Disney. A práve takto sa stal pegging Deadpoola Disney MCU kanonom. Vidíme tu aj novú postavu, ktorú hrá tento pán zo seriálu Succession, a práve tento muž je asi náhrada za Mobiusa. Jeho meno je Paradox. Mobius, ako vieme, sa rozhodol, že sa vráti ku svojmu starému životu, čiže v tomto filme ho pravdepodobne neuvidíme. V ďalších scénach vidíme, ako TVA predstavuje Deadpoolovi MCU, teda donúti ho binge-watchnúť celú timelineu. Tu ma zaujíma jedna vec, prečo sa Deadpool rozhodol pomôcť TVA? Čo mu slúbili za pomoc? To, že mu nezničia jeho realitu s kamošmi? Čo bol ten dealbreaker a prečo to vlastne robí? Deadpool povie: som Marvel Jesus. I am Marvel Jesus. Čo možno aj naznačuje na koniec Deadpool 2, kde zomrel a znovu sa zrodil, a kde mu pravdepodobne bude predstavená možnosť toho, že bude môcť zachrániť multiverse a všetky reality. A aj tú svoju, ktorú si upravil. Teda ak pomôže TVA a teda MCU. Podľa mňa TVA skladá svoj vlastný multiverse level Avenger Team, kde pravdepodobne pošlú Deadpoola naverbovať Wolverina a podľa mňa aj ostatných hrdinov. Vychádza mi to z toho, že pár dní pred týmto trailerom si Marvel zaregistroval trademarky pre 4 názvy. A to Deadpool 3, Deadpool 3 and Friend, Deadpool and Wolverine a Deadpool and Friends. A možno nám to dáva takú šancu, že práve názov Deadpool and Friends znamená to, že tam bude viac ľudí, viac hrdinov, čo budú s Deadpoolom. Ďalej vidíme asi nášho hlavného záporáka, a nie je to Charles Xavier, ale máme tu jeho zlú sestru Cassandru Novú. Cassandra Nová má skoro tie isté schopnosti ako Xavier, zaujímalo by ma jej motivácia, čo sa bude vlastne diať a prečo robí to, čo robí. Potom tu máme scénu, kde sa Deadpool ocitne v papuli nejakého monštra. Špekuluje sa, že je to posteľ Hulka z Ragnaroku, a teda možno, že nás čaká nejaký fight s Hulkom. Vidíme pravdepodobne prvý záber Wolverina, ale pozor, podľa mňa sa nebude jednať o Hugh Jackmana, ale o jeho variant, ktorého bude hrať, môj wild guess, buď Taron Egerton alebo Daniel Radcliffe. Obidvaja zmienení sú fan casting pre Logana, teda Wolverina, a uvidíme, či sa vybere Marvel touto cestou a predstaví nám viac variantov Wolverina pri tom, ako Deadpool bude skladať svoj tím. A samozrejme, tento Wolverine je Wolverine Patch. Skrátke sa jedná o espionážny run v komiksoch, kde sa Wolverine pod novým menom alebo prezývkou Patch vydáva zistiť pravdu, a dostávame sa aj do Madriporu, a pravdepodobne táto scéna je z Princess Baru, práve spomínaného komiksu. Dostávame skvelú suit-up scénu, čo mi pripomína to, ako dobre vyzerajú tieto zábery, kde sa hrdina oblečí do kostýmu. Potom tu máme scénu Deadpoola v lese, niekto špekuluje, že je to les z Age of Ultron a Deadpool bude chcieť zachrániť Quicksilvera, keďže je mutant. Dostávame sa do lokality, čo je pravdepodobne Void, ktorý už poznáme z Lokiho, kde stretneme väčšinu hrdinov z iných vesmírov. Vidíme tam logo Foxu, čo pravdepodobne znamená, že ako vymazali Fox Universe, tak všetky postavy sa dostali do Voidu. Vo Voide vidíme pár zaujímavostí, Chitauri, San Francisco Most, špekuláciu, že toto je Dr. Doom, a dostaneme prvý záber na vracajúceho sa mutanta. A to práve Pyra, ktorého hrá ten istý herec, ktorý ho hral v X-Men 2 a v ostatných filmoch. Pravdepodobne toto je len taká ochutnávka toho, čo môžeme čakať, a nechceli ukázať niekoho iného veľkého alebo nejaký veľký návrat, a podľa mňa tu ani nechceli vsádzať na to, aby ten spotlight nebol ukradnutý Deadpoolovi a práve Wolverinovi. Týmto sa dostaneme do money shotu, ale tesne predtým vidíme dve veci, a to komiks a nejakú flašku. Flaška je samozrejme z filmu Incredible Hulk a je to nápoj, do ktorého sa dostala krv Hulka, a napil sa z nej Stan Lee. A druhá vec je komiks Secret Wars, kde vidíme na titulke Doktora Dooma.
Ja sa strašne teším, že konečne MCU si nejako všíma Doktora Dooma, lebo za mňa je to fakt dobrý veľký zlom. A ak je pravda to, čo sa trošku šušká, že Doktor Doom by mal nahradiť Kanga, tak budem viac než rád. Práve to je veľká špekulácia, že Deadpool a Wolverine budú veľké roly vo prichádzajúcej Secret Wars, ale to by sme si mohli nechať niekedy na budúce. Následne dostávame scénu, ktorá predáva celý trailer, a to Wolverina nad Deadpoolom, a vidíme aj trošku glimpse Wolverina, ale nevidíme ho do tváre. Samozrejme vďaka líkom vieme, kto hrá tohto Wolverina, ale ja vám to nechcem líkovať, ak chcete, tak si to nájdete, ale pozor, tie líky, ktoré sú na Twitteri alebo iných stránkach, vám odhalia oveľa viac, možno aj nejakých záporákov alebo ďalšie postavy, ktoré sa objavia, čiže moc to nehľadajte, ak nechcete potom byť v kine taký, že toto som videl niekde na líkoch. Nehľadajte to a užívajte si to, že MCU je späť. Ja nechápem, že ako sa im to podarilo, teda chápem, Deadpool je obľúbená postava, ale vo mne to prebudilo zás takú chuť pozerať MCU filmy a teší sa na ne. Ja len dúfam, že tá ročná prestávka v MCU bude znamenať to, že budeme dostávať dobré filmy. Aj keď vieme, že nový kapitán už má nejaké problémy, ak chcete vedieť viac, tak Toren o tom spravil video. Dúfam, že sa všetko obráti k dobrému a budeme dostávať dobré projekty v MCU. Som zvedavý, kde sa Disney posunie od odkúpenia Foxu, kedy a ako vidíme Fantastickú štvorku a X-menov v plnom nasadení. Áno, som veľmi rád. Takže ak sa vám video páčilo, dajte like a odber a vidíme sa pri nejakom ďalšom. Sľubujem, že bude skôr ako zas o pár mesiacov.